začiatku tak, že jak som písal na FB, že sa idem kúpať, tak som nekecal. Naozaj sa idem kúpať. Máme 6. januára, pekných minus 2 vonku. A objavil som čaro okľudzovania zimného. Robí mi to dobre. Tak kto by neveril, tu má dôkaz. Kto chce, sa môže pridať, je to veľmi zdravé. Voda je fajnová, hľadnite plávu. Není zima im, dajú to oni, tak to musí dať človek. Takže môžeme ísť na to. Pár minút v takej vode. Lepšie jak barzaká masáž, ale čapočka je hromozvod. Takže ide sa na to. Prekonáš ten šok, tak sa to úplne dá. Ono potom najhoršie z tej vody vyliesť. Tak. Ale ináč, úplne pohoda. Ja som bol dneska v Čurnove na tých pitných jazerách. Tam je teplejšia, chlapci. Hej? No jasné. Ale však voda je do 0 stupňov iba. Tá sa dá aj piť tam na Čurnove. Ale potrebuješ zraziť. Ja že sa ideme korčulovať a ideme sa kúpať asi, ne? Čo vy na to, hlada pani? Poďte do plavek, ne? Tak máte všetko stavy. Ideme záhať, ideme záhať, teraz to príde, tie dopady a dojazdy. Ja.
Tak aj povieš ešte niečo nakoniec? No, najlepšie je z tej vody vyliesť, ale čím je väčší mraz, tým je tá voda príjemnejšia. A teraz máme minus 2, takže to je dosť naprd. Keď bolo minus 10, tak by to bolo aj lepšie. Ale akože ináč som spokojný. Lebo po tej vode, keď ideš z kladovej, normálne si svaly zmrzčia.